Vieš, že takmer všetky zdroje planéty sú sústredené v rukách malej skupiny ľudí? Dnes iba 1% ľudí vlastní viac bohatstva ako 99% svetovej populácie. A trend je taký, že tieto svetové bohatstva veľkou rýchlosťou prúdia do jedných rúk. Od roku 2020 10 najbohatších ľudí na svete viac ako zdvojnásobilo svoj majetok. Ich bohatstvo počas pandémie ráslo rýchlosťou 15 000 dolárov za sekundu, alebo 1,3 miliardy dolárov za deň. V tom istom čase väčšina obyvateľstva len schudobnela. Počet biedných, žijúcich za menej ako 2 doláre na deň, sa zvýšil o 160 miliónov. Podľa WHO každý deň viac ako 25 000 ľudí zomiera od hladu a viac ako 5 000 ľudí zomiera na nedostatok vody a nehygienické podmienky. A pritom na účtoch 1% ľudí, ktorí vlastnia svetové korporácie, banky, burzy, leží umŕtvené také množstvo peňazí, ktoré by stačilo nielen na riešenie problémov hladu, nedostatku vody a jedla, ale vôbec všetkých materiálnych problémov ľudstva. Prečo k tomu došlo? A prečo sa táto situácia každým rokom zhoršuje? Dôvodom je spotrebiteľský formát našej ekonomiky, ktorý je založený na neobmedzenom hromadení osobného bohatstva či kapitálu. Svetová ekonomika rastie vďaka rastu obrovských korporácií vlastnených jednotlivcami nášho sveta. Tieto globálne korporácie sa stávajú monopolmi, likvidujú a pohlcujú národné, stredné a malé podniky. A čím viac kapitálu je v rukách jednotlivcov, tým rýchlejšie títo bohatnú a tým rýchlejšie chudobnejú miliardy ľudí. Globálne korporácie, rozťahujúce sa ako obrovská chobotnica, a ich vlastníci ovplyvňujú vlády krajín, lobujú svoje záujmy, pretláčajú svoj biznis, získavajú lacnú pracovnú silu, skupujú prírodné zdroje za groš a ničia životné prostredie. My ako spoločnosť dávno nekontrolujeme, čo sa deje. Ani vlády už nič nekontrolujú a dostávajú sa pod moc záujmov jednotlivcov. Chudoba, hlad, nerovnosť, to ešte nie je to najhoršie, k čomu toto neobmedzené obohacovanie vedie. Tým, že dostávajú do svojich rúk neobmedzený kapitál, získavajú neobmedzenú moc. To zapríčiňuje vojenské konflikty. Vojny predsa nezačínajú obyčajní ľudia. Príčinou vojen je súperenie veľkých kapitálov o sféry vplyvu, zdroje a trhy. Svetové vojenské výdavky za posledných 20 rokov dosiahli 35,5 biliónov amerických dolárov. Kým v týchto vojnách umierame po miliónoch, jednotlivci na tom jednoducho zarábajú obrovský kapitál. V spotrebiteľskom formáte vojny vždy boli a zostávajú ziskovým biznisom. Tento formát je taký neľudský, že životy ľudí sa pre neho stali len prostriedkom na zarábanie peňazí. Je to len biznis, nič osobné. Avšak každý z nás chápe, že to nie je normálne. Je to obludné. Nikto nechce žiť vo svete, kde jeho život nestojí za nič. Kde nie je žiadna stabilita a bezpečnosť. Kde treba prežívať a nie žiť. Dnes sme sa všetci stali rukojemníkmi pomerov spotrebiteľského formátu, pretože sme všetci rozdelení. Mlčíme a nekonáme. Aby sa to zmenilo, je nutné zmeniť samotný formát, teda vybudovať tvorivú spoločnosť. Spoločnosť, ktorej je na prvom mieste život každého človeka a zabezpečenie jeho potrieb a nie záujmy 1% ľudí. Tvorivú spoločnosť však môžeme vybudovať len spoločne, zjednotením. A našim kľúčovým krokom k zmene tohto neľudského ekonomického systému je ohraničenie kapitalizácie. To znamená, že nastavíme hranicu maximálneho bohatstva. Výšku tohto obmedzenia určí celé ľudstvo. A to urobí nekonečnú naháňačku za obohatením nezmyselnou. Ekonomike to vráti jej normálny cieľ poskytnúť každému človeku slušnú úroveň príjmu a všetky potrebné tovary a služby kdekoľvek na svete. Ohraničenie kapitalizácie nám pomôže presmerovať prostriedky
ktoré sú teraz uviaznuté na účtoch jednotlivcov, na riešenie skutočných problémov ľudstva a na rozvoj spoločnosti. To neznamená, že človek zarobil určitú sumu a už nemá právo pracovať. Má, ale super zisky pôjdu na potreby spoločnosti. Bude prestížne prospievať spoločnosti rozvojom vlastného podnikania, nasmerovaním super ziskov do rozvoja mestskej infraštruktúry, projektov vzdelávania, medicíny, technológií a vedy. Ohraničením kapitalizácie sa chránime pred uzurpáciou moci, pred vplyvom korporácií na výrobu, na kapitál, na média, na nové technológie a na ďalšie kľúčové oblasti spoločnosti. A bude to prospešné pre všetkých. Pre bežných ľudí, aj podnikateľov a dokonca aj pre tých, ktorí dnes vlastnia veľký kapitál. Podnikatelia budú môcť žiť bez strachu, že budú prijaté zákony likvidujúce ich biznis. Prestanú sa báť prevzatia biznisu globálnymi korporáciami. A jednoducho sa prestanú báť o svoj život a životy svojich rodín. Ohraničením kapitalizácie sa uvoľnia finančné prostriedky, ktoré pomôžu realizovať koncepciu tvorivej spoločnosti.